A čo teda spraviť, čo treba spraviť na to, aby sme tieto peniaze čerpať vedeli? Treba komplexnú a dôslednú reformu, ale existuje aj zo pár jednoduchých vecí, vďaka ktorým sa dokáže toto čerpanie veľmi zrýchliť. Prvé je, treba z toho spraviť premiérskú tému. Pokiaľ máme jasný plán a jasnú stratégiu, tieto peniaze sa dostanú tam, kam treba. Musíme znížiť byrokraciu a papierovanie. Opäť, riešenie je veľmi jednoduché. To, čo dneska zabíja našich štátnych úradníkov, je to, že máme 3-krát viac auditov z Bruselu ako v okolitých krajinách. Tým, keby sme tomuto dokázali zamedziť, tak títo štátni úradníci sa budú venovať svojej robote, to znamená, že budú vyhlasovať výzvy a budú hodnotiť projekty. Ďalšia vec, treba, aby tieto eurofondy a iné boli časovo predvídateľné. Dneska všetko trvá nekonečne dlho. Človek sa nemôže spoľahnúť na to, čo jednotlivé ministerstva hovoria. A štvrtá vec, dajme peniaze do regiónov. Centralistické vládnutie už sme tu kedysi dávno v minulosti mali a ničomu to nepomohlo. Toto dneska treba zmeniť. V tých regiónoch najlepšie vedia, na čo tie peniaze potrebujú.